Halo, halo, halo. Dnes by som vám rada prečítala niečo z veľmi múdrej knihy Esther a Jerryho Hicksa. Esther v 90. rokoch je to taká Američanka, ktorá dostala taký zvláštny dar a začala vo svojej mysli ako keby veľmi intenzívne ako keby sa naciťovať na určitý hlas a vedela ako keby zodpovedať na rôzne otázky. Najskôr teda skúšala automatické písanie, teda začala písať nejakú odpoveď a zrazu to tam bolo a potom zistila, že vlastne cez ňu naozaj prechádza mohutná energia. Keď sa viac nacítila na to, tak sa ukázalo, že tieto bytosti si hovoria Abraham. Dnes už Esther pracuje úplne inak, nepotrebuje mať zatvorené oči, nepotrebuje sa do toho dostávať nejakým spôsobom, ale vie sa na to nacítiť veľmi rýchlo za pár sekúnd, takže sa stala takým dosť veľkým fenoménom. Prečítam vám pár vied, ktoré by vám mohli pomôcť pri riešení vašich problémov. Takže vôbec nič na vás nemusí mať negatívny vplyv. Ak na vás niečo má negatívny vplyv, tak preto, lebo si dovoľujete mať také aktívne myšlienky, ktoré vám nedovolujú to, čo naozaj chcete. Áno. A teraz ona hovorí, lebo toto je o vzťahoch, je dosť bežné odovzdávať si z generácie na generáciu negatívne očakávania, ale v ktoromkoľvek momente, ako náhle si uvedomíte nesúlad vyvolaný negatívnou myšlienkou, môžete začať takéto myšlienky plné odporu, ktoré sú koreňom všetkých chorôb a negatívnych zážitkov postupne meniť, až kým sa ich úplne nezbavíte. Čo vlastne má na mysli Esther Hicks je, že keď sme dlho v negatívnych myšlienkach, tak ono nás to naozaj ovplyvňuje. A ľudia si to neuvedomujú napríklad, že keď sa sťažujú na niečo, dajme tomu ja sa stretnem s nejakou známou, ktorú som dlho nevidela a ona začne v kuse mlieť, čo sa jej nepodarilo, aký je život zlý, aká je politika na prd, aké všetko je na prd a vlastne spustí sa toto sťažovacie kolečko, tento sťažovací mod. Čo sa potom stane je, že keď to nepreklikne ten druhý človek, tak spustí tiež svoje sťažovacie kolečko. A tu sa vlastne deje taká zrada, pretože keď ľudia sú dlho v tom negatívnom a v tom sťažovacom mode, tak vlastne si zvedomujú to, čo nemajú. Áno, vy hovoríte, ako sa vám nedarí, čo všetko nemáte, čo všetko by ste chceli a vy vlastne upriamujete pozornosť na to, čo nemáte. Takže vy ako keby ste urobili taký film, kde by zasvietil taký reflektor svetla a tam by bolo všetko, čo nemáte, všetko, čo sa vám nedarí, všetko, čo je na prd, áno. Takže ak sa udržujeme v tomto mode vlastne dlho, tak sa stáva vlastne to, že naozaj nás to vie stiahnuť. Čo musíme urobiť, je obrátiť to, a áno, môžeme sa niekomu posťažovať, ale nebyť v tom dlho a skôr hľadať riešenia, ako vidieť problémy, áno. Takže skôr vidieť tú svetlejšiu perspektívu, alebo skrátka potom o tom nehovoriť a nechať to tak a nejako pracovať na svojom vnútornom raste a neustále sa zlepšovať. Ale tá sebaľútosť, to je naozaj niečo, čo ľudí obrovsky brzdí. Pretože vy si neustále ako keby zvedomujete to, čo nie je a to, čo by ste chceli. Takže je to tak, áno, vy sami sa môžete rozhodnúť, že zmeníte vlastne tie myšlienky, vy prekliknete vlastne na to, čoho sa vám aj dostáva, čo všetko máte, aj keď možno sa vám zdá, že ten život je krutý a že nemáte toho až tak veľa, čo vám ostalo.
a že ste v krízach a neviem čo všetko sa vám tam točí. Ale keď to preklikneme a zasvietime svetlo na to, čo máme, tak vlastne sa začne náš život meniť. Jak sa ale začne náš život meniť, tak stále budú ľudia, ktorých budeme stretávať a budú nás ťahať do tohto sťažovacieho okienka. Úlohou vlastne pre každého človeka je si veľmi kontrolovať, čo si dávame do vedomia, a to aj na úrovni priateľstiev a toho, čo počujeme, áno. To znamená, že keď aktívne niekto stále na vás chrlí len svoje problémy a vyhovára sa a vlastne nechce ísť ďalej a stále je tam sebaľútosť, tak jednoducho to nie je dobrý vplyv a mali by ste vedieť vlastne, ktorí ľudia ako na vás vplývajú a možno ich aj nejako usmerniť, ale niekedy aj to je zbytočné, pretože ako sa hovorí, každá duša má svoju cestu a ľudia musia sami na to prísť, že to, čo robia, nie je celkom dobré a možno to je vlastne dôvod, prečo sa im nedarí. Takže asi takto. Necháme to dnes takto na túto mini múdrosť, takže vás pozdravujem a nebuďte dlho sťažovať o móde.